Takže zdravím vás pri ďalšom videu. Toto je Lukáš. Čau, ahoj. A dnes som za ním prišiel do Čiech, do jedného krásneho malebného mestečka, ktoré vám predstavíme neskôr. A máme naplánované nejaké drobné výlety. Takže dúfam, že dostaneme dnes kopec zážitkov a žiadnu koronu. Zapijem pak. Jasne. Takže tak, takže sa máte na čo tešiť. Idem si spraviť check-in na hoteli. Vyzerá to tak podľa všetkého, ako som dostal v kľúče. By to malo byť na druhom poschodí, takže ideme sa na to mrknúť. Vyzerá to tu celkom fajn. Sme taká malá spálnička. Nejaké skrine. Na odkladanie veci, sejfik, paráda. Kúpeľňa. Kúpeľňa celkom pekná. Vyzerá byť aj čistá, takže paráda. Hello. No. Máme aj telku, takú Maxi Plasma 4K, ale môže byť, stačí aj tak, dnes nebude čas pozerať nejakú televíziu, pretože sa ideme pozrieť po rôznych miestach a máme naplánovaný taký menší program, kde všade vlastne budete s nami, takže uvidíte. A ja už to nejdem ďalej zdržovať, check-in by sme spravili, takže idem dole za Lukášom, lebo ten už nás tam čaká. Vrátim sa naspäť k autu zobrať Lukáša a pozrieme sa teda, čo má za program pre nás dnes prichystaný. Spomínal, že je toho viac, takže uvidíme tento výlet. Sa mi začína veľmi páčiť. Tu je Lukáš, kliká do mobilu. Celkom sa vidím hodný. My tam pochutnáme nejakým dobrým jídlo tady. Takže tam dáme jídlo a pak máme cestu směr na motokáry, kde si užijem trošku nějakého adrenalinu. Tady Family ho porazím v motokárách a budem pak někam dál. To bude super. Já jsem zobral aj držiak na hrudník, na GoPro, takže budeme mať aj odtiaľ záznam. A aspoň môžeme Maťovi zaznamenať celý náš dnešný deň, čo je úplne super. To asi neviete, Maťo je náš kamarát, ktorý tu mal byť dnes s nami, ale zo zdravotných dôvodov sa nakoniec nemohol úplne zúčastniť. Takže nám je to strašne ľúto, ale aspoň takýmto spôsobom mu ukážeme, čo sme si dnes všetko zažili spolu. A vzhľadom k tomu, že ja sa dnes vidím s Lukášom prvýkrát a zoznámili sme sa v podstate cez internet, zostali sme kamaráti. A dnes sme sa dohodli teda, že si spravíme takýto deň a na budúce to môžeme spraviť trebárs u nás zase na Slovensku. Ak vás Čechov pustia cez hranice, samozrejme, kvôli korone. A ako to tu máte vlastne teraz s koronou? Čo sa týka, máte tu nejaké ešte opatrenia? Tak zostalo vám niečo? Akože roušky sú povinné v nejakých zdravotníckých zařízeních, pak v MHDčkách a takových těch prostě, kde se musí, jo, jako není tady povinné, že by se tady lidi spotřebovali venku, je samozřejmě celkem v pohodě, takže tam, kde půjdeme, tak ve svět nepotřebujeme žádné roušky, pokud teda nebudeme testovat někde nějakou čerpačku a takhle, co bychom neměli. Takže myslím, že úplně v pohodě. Doufáme, že to už bude pryč, protože nás to nikoho nebaví v trojku. No, to je u nás zase teraz nejako, ja som vlastne, ešte disclaimer, aby náhodou, ja som si overoval ešte dnes, volal som na ministerstvo zahraničných vecí, či nie je problém s tým teda, že idem do Českej republiky na otočku, takže absolútne s tým nebol žiaden problém, mohol som vycestovať s tým, že som povedal, že vlastne idem iba na jeden deň a zajtra sa vrátim, čiže nebol s tým žiaden problém, takže aby si ľudia nemysleli, že som sa choval nejako nezodpovedne alebo niečo. Takže s týmto sme safe. Tak
Takže ja som si dal ribeye steak s hranolkami a grillovanou zeleninou. A ty si si, Lukáš, dal čo? Ja mám kuzici od Ráše. Vlastne okay. Se steakujem a hranolkama. Tak uvidím. Tak dobrú chuť. Dobrú chuť. Sme dali obed. Bol vynikajúci, aspoň teda za mňa. Bol dobrý. Ja musím, že ho rozhodne. Tady perfektne vaří. Hej, výborný bol obed. Ten steak bol skvelý, úplne perfektný a zapili sme to pivečkom, nealkom. Ja som si dal aj jedno alko, lebo nešoferujem už. Auto odstavené, takže na parádu. A práve ideme do čajovne. Práve Lukáš spomínal, že ideme do čajovne. Chceme kúpiť nejaké náustky, aby sme boli safe. Pretože večer si chceme dať dobrú vodnú fajku. A trocha počilovať na záhrade, takže... Maťo, už vieš, o čo si prišiel. Dole na dverách je napísané. Dole na dverách je napísané, že majú dnes zavreté, čo sme si my nevšimli. Toto mi povedz, kámo, že kto si robí svadbu v čajovne? Akože, really? Akože, čajovne. Takže, máme novinku. V Českej republike sa robia svadby v čajovne s vodnými pajkami. Akože, toto je dosť úlet, ale zaujímavé. Možno to donesiem na Slovensko. To ma nikdy nenapadlo. Skúsiť si spraviť svadbu v čajovni s vodnou fajkou. Máme? Lukáš vybavil náustky. Akože veľký pán. Počuj, ten typek vyzerá dosť sympaťák. Jo, borec. Taký metalista, nie? Bielo, bielo, ako si chcel. Taký tam? Kade? Auto máme tam. Hentade? Okej. Okay. Taký metalista, taký... Bielo takú vieku, že... Vlastne je metalista. V pohode, Bore, tam strašia. Blondiačik. Hej, hej. Ochotný a dal nám, nechtel ani nic, tak som tam nechal nejakú zera, aspoň za tú ochotu, pretože... Tedy, když sú ochotní, tak to samozrejme úplne na radosť, to je super. Je to perfektné. To hej. Bol zlatý. V pohode, týpek. Na motokári. Ideme pozrieť. Som na to zvedavý. Zvonku to vyzerá fajn. Je to vonkajšia dráha. Lukáš spomínal, že je to najväčšia dráha motokárová v Českej republike. Si hovoril? Takže zvonku to vyzerá celkom obstane. Už vidíme tu na niečo jazdiť. Zatiaľ tak pomalšie to tak vyzerá. Tak uvidíme, že aké to bude. Ja som zobral aj držiak na GoPro na hrudník. Takže budete mať pohľad z prvej osoby a uvidíme, aká to bude sranda. Kde seš? Dole!
Tam je Lukáš a práve tlačí motokáru. Tebe tu natankovali nejaký pokazený benzín, tuším. Hej kamo, ešte mali tu poslední kol. Ja som tady úplne, ja som za tvojou kousíček úplne. A jo, ja tam ho prvnú, ja tak som to úplne sešla. Hej, ty vlastne tam hodil také hodiny. Ja to videl. Aha, ok. To som bol ja. To som nevedel. A jak si zpomalil, tak to bylo paráda, protože já si říkám, občas jako, že jsem už za sebou.